Dobrý deň, vítam vás pri našom dnešnom novom dieli, ktorý bude venovaný značke s názvom Singleton. Singleton je veľmi unikátna whisky v tom, že v podstate nejedná sa iba o jednu jedinú whisky, ale jedná sa v podstate o názov, ktorý používa firma Diageo pre v podstate tri rôzne destilérne, v histórii možno ešte jednu, ale momentálne aktuálne tri, a s tým, že je to v podstate pre každý trh rozdelené trochu inak. Čo tu ja dneska teda pre vás mám, je The Singleton of Dufftown, to znamená, že pochádza z destilárne Dufftown a je to konkrétne 12-ročná verzia. To je taká tá typická, ktorú si môžete kúpiť. Momentálne ju majú aj v Tesco v ponuke, trošku v upravenej verzii, ale je tam, myslím, že aj tá klasická 12 je tam, ale teraz tam majú takú novú 12, ktorá je trošku iná od tej originálnej. A dozrieva v súdoch po Pedro Jiménez Oloroso, ale to si môžete pozrieť. Viem, že bola aj v akcii za nejaký 28 eur, takže celkom zaujímavá cena na to, že to kupujete v takej sieti hypermarketov alebo supermarketov, ako je Tesco. A ja tu mám teda klasickú 12 pre vás pripravenú. To v podstate je buď teda táto, alebo tu na trochu v inej verzii táto, ale je to len dizajnovo iná verzia. Inak Singleton prešiel momentálne tiež nejakým redesignom a majú trošku iné tie fľašky. Vyzerá to veľmi, veľmi pekne, zaujímavo. Trochu iné, ako to bolo predtým. Dobre, keďže by to bolo veľmi krátke video, keby máme tu iba jedného hráča, tak tu máme aj takú klasiku, ako je Glenfiddich 12. Už naliatú, ktorá v podstate aj cenovo je veľmi podobná tomu Singletonu. A takisto je aj cieľená, by som povedal, na tú istú kategóriu zákazníkov, nakoľko by to mal byť taký vstupný mold, recruiter mold, alebo ako to alebo recruiting mold. A myslím, že je ten anglický názov preto, ako keby to má vtiahnuť tých ľudí do sveta single mold whisky a škótskej single mold whisky. Takže preto ich tu dneska máme na porovnanie. A ja si upijem si kalibračný teda. A môžeme si potom niečo viacej povedať. OK, kalibračný prebehol. Kalibroval som sa tým Singletonom. Dobre, späť tomu Singletonu a teda destilérni Dufftown, alebo The Singleton of the Dufftown. Je to v podstate destilárka založená roku 1895. Tej histórie moc nebudeme rozoberať. Je klasická, prešla si niekoľkými majiteľmi a podobné. S tým, že skončila v podstate v rukách Diageo, ak sa správne vyslovuje, jedného z najväčších hráčov vo svete alkoholu vôbec. A momentálne teda plní ten trh európsky, kde sa v podstate The Singleton of Dufftown predáva. A potom máme teda ešte Singleton of, toto je Glendulan. To by malo byť určené pre Ameriku, ak sa nemýlim. A ešte Glen Ork, myslím, že sa to volá. To je ten tretí. A ten je pre azijský trh určený. Takže majú to pekne rozdelené. Toto dalo naozaj veľkú silu v tom, že viete sa naozaj hrať s tým. Vaše kapacity sú pomerne uvoľnené. Keď sa niečo stane, viete na iný trh pustiť možno aj z inej destilárky. Stále to môžete volať do Singleton. Veľmi zaujímavý ťah. Napríklad aj tento z Rio Trony, tak v podstate aj na európsky trh sa dostal Glendulan, čo sa bežne nedostáva. Takže vravím, veľmi zaujímavý ťah od Diageo. Dobre, ja by som teda možno ani neotával a skočil na tú ochutnávku, keďže vás to určite zaujíma. A poďme teda na tú vôňu. Vôňa je OK. OK vravím preto, lebo nevravím, že nejaká super úplne parádne príjemná. Ale je ovocná, je trošku korenistá. Nemôžem si pomôcť, ale za mňa je trochu kvetová. Možno nejaké pomaranče. Ale to, že je korenistá, ja nemôžem uprieť. To, či je to alkoholová korenistosť. Ale nie, alkoholová korenistosť to nie je. Skôr je to možno nejaká taká klasická korenistá vôňa.
Dobre, porovnajme to s tým Glenfiddichom 12. Tam o tých voniach nemusíme vraviť, tam každý, kto pil whisky a pravdepodobne pil Glenfiddich 12, tak vie, že je príjemne ovocná, jablková, ruštičková. Za mňa, keby si mám vybrať tie vône, tak mi určite príde príjemnejšie tak Glenfiddich. Ale nie je to zlá vôňa. Nechcem Singletonu určite škodiť ani haniť nič. A na druhej strane, tá vôňa je komplexnejšia podľa mňa ako pri tom Glenfiddichu. Tých voní tu nájdete viac a sú OK. Nebudem vraviť, že sú úplne príjemné, ale beriem to z pohľadu toho, ako som už vravil, že berieme to ako nejaký malt pre začiatočníkov, tak neúplne si viem predstaviť 100%, že toto by bol prvý single malt, ktorý by som pil, čo ale neznamená, že to vonia zle, nevonia to zle, je to OK. Dobre, ja si teda upijem, poďme na to, tá chuť je asi tá najdôležitejšia z toho. OK, chuť je pomarančová, škoricová, čierne korenie, trošku tých kvetín, možno aj na vôni, čo bolo, ťažko povedať. Dobre, tie nie, na tie zabudnime, ale chuť je príjemná. Chuť je určite lepšia ako vôňa. Je trošku horká. A za mňa je to určite príjemná whisky na pitie. To by som jej asi ukrivdil, keby poviem, že nie. A dáme si toho Glenfiddicha. Nebudem to prepíjať vodou, nie sú to nejaké dramatické whisky. Glenfiddich pozná každý. Glenfiddich je určite trošku sladší. Je určite viacej jablčkový, hruštičkový. Glenfiddich je ten štýl whisky, ktorú by som si zvolil ako svoj prvý single malt. Ale opäť vrátim sa k tomu Singletonu a k tej chuti. Za mňa by som povedal, keď už máte možno nejaké single malty skúsené, skúste aj ten Singleton. To, čo mi tam možno trochu vadí, a to, čo by povedal aj Andrej z Bratislava Whisky Club, je, že to má len 40%, ale to už idem trochu mimo, lebo som to chcel brať dneska ako nejaké začiatočnícke whisky single malt, tak určite mi chýba teda to, že je to 40%, mne ako niekomu, kto už má trochu viacej toho odpitého, ako tie základné single malt whisky, mi chýba, že je tam tá 40%. A možno na Singleton mi práve chýba to, že nerobí nejaké výpusty, alebo veľmi málo, možno ani nepamätám si nejakú, nespomeniem si na nejakú, ktorá bola nejaká v súde sila alebo podobné. A práve skôr Singleton sa snaží držať týchto 40. Aj všetky fľašky, ktoré tu mám, tak sú 40. Dokonca aj ten speciálny release, ktorý je na Hru o trón, je 40. Takže Singleton Dufftown sa naozaj drží toho, týchto 40. Čo je povedzme OK pre ľudí, ktorí možno majú radi tieto 40. A nie idú takých silnejších alkoholov. Ale dám si ešte jeden, dobre. Viete, že ten druhý bol ešte lepší ako ten prvý? A tá chuť už nie je až taká korenistá. OK, dobre. Za mňa Singleton v akciovej cene, kedy bol za zhruba 28 eur v Tesco, čo je dobrá cena. Na internetových obchodoch nájdete určite v inej cene. Ale povedzme zaplatiť do tých 30 eur za Singleton 40. Na to, že by ste vyskúšali, asi aj áno, asi aj skúste. Nerobil by som to úplne ako prvú single malt whisky, ktorú budete dávať do svojho portfólia alebo do svojej zbierky, ktorú ste odpili. Začal by som možno práve tým Glenfiddichom, ale Singleton by som určite nevynechal. Pokiaľ chcete vyskúšať a nechcete si kúpať fľašku, tak o tých spôsoboch sme si už vravili. Môžete sa zastaviť v nejakom špecializovanom bare, napríklad Easy Pub v Bratislave, kde mám pán Peťo Praženka,
spraviť parádnu degustačku, ktorá určite stojí za to, alebo si viete od neho objednať Drum to Your Door, to znamená, že viete si objednať nejakú vzorku, ktorú si zoberiete, ktorá vám príde domov a tu si doma môžete vyskúšať, ale vravím, pokiaľ chytíte túto fľašku v akcii, by som ju kúpil v plnej cene, čo som videl na internete, nejaký 35-38 eur. By som si to asi dvakrát rozmyslel, či dám to oko za tú fľašku alebo nie. To ale neznamená, že táto whisky bola zlá. Táto whisky určite nie je zlá, ale možno nie práve v tej cene. Možno ešte posledná vec, či je to, alebo predposledná, či je to whisky na pitie s kolou, môžete to kľudne piť s kolou, ale ja si myslím, že to viete piť aj takýmto normálnym spôsobom a nie je to žiadne nejaké sa potom pretvarovanie, že či piť alebo nepiť, nie, môžete kľudne, nie je to žiaden problém, podľa mňa je to vysoko piteľné, určite je to príjemné, je to OK, dobre, je to ľahko príjemné, je to OK. Potom tá klasická otázka, teda ešte je to 40-ka, je to filtrované, zastudené a je to dofarbované. Takže ten úplný základ, ale to isté je aj Glenfiddich. Dobre, ja ďakujem, že ste vydržali so mnou dneska až do konca, bolo to pomerne kratšie video. Budeme pokračovať určite ďalšími videami, kde si prejdeme, chcel by som spraviť video porovnávania aspoň dvoch, troch whisky o sile sudu, čo bude určite veľmi zaujímavé. Takže pevne verím, že sa máte na čo tešiť, aj keď nie ste nováčikmi. Ďakujem, pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu.